Tu máme odhadom kilo zemiakov. Nevážili sme, proste odhad. Potrebujeme zemiačky, cesnak, jedna cibuľa, mlieko, majorán a hladkú múku. Takže ideme si strúhať zemiačky. Ja už sa veľmi dlho teším na toto. Na placky. Ide to tak dá. Rumple? Nie, tak. No. Hrule. Dobre. Takže do zemiakov ošupaných, teda očistených. Do nastrúhaných zemiakov pretlačím cesnak. Dáme tam tu jednu cibuľku, vajcia. A teraz to miešame. Hrule. Neviem, jak sa to volá. No, dúfam, že mi niekto napíše, keď to tam... Teraz trochu mlieka. To je deci. Dobre. No teraz, aby to malo niečím čo držať pohromade, tak trošku múky. Ešte majorán, soľ a korenie a hotovo. Múky sa nedáva veľa. To len na to, aby zaustilo ten vypustený škrob zo zemiakov. Majoránkou sa nešetrí. Majoránky môže ísť kopa. Tak. Soľ. No so solničkou, fakt. Dobre, tak jednu urobím a ochutnáme. Ja nemám rád takéto placky, vieš, s touto konzistenciou, že sú celé zemiaky. Pepper. Dneska strašne failujem pri tých videách. Múku pridávame dovtedy, pokiaľ vám to už nezhustne. My sme mali dosť veľa tej škrobovej šťavy, takže ešte stále mi to pripadá riedke, ale na prvú už ideme ju vyskúšať. Tak, menšie ju budem robiť. Za normálnych okolností ja vždy robím, že poriadne pomeliem tie zemiaky, že nemám tam tie vlasce proste. Ale chceme skúsiť tradičnú haruľu. Tak sme prišli na to, že tak sa to volá. To, čo vidíte vedľa, ten polystyrén, to je kvôli Kocurovi, hej, lebo nám tam behal za linku a robil neplechu. A ešte pre poriadok, pre ľudí, ešte jedno vajce sme pridali. Takže 3 vajíčka. No a proste múka, pokiaľ sa vám nezdá už rozličiť. No, ale vyzerá to spokojnosti. Naše haruľky. Za chvíľku tuto idem ochutnať. Joj, taký som hladný. Ale výborne to vonia. Konzistencia dá sa. No je tam ešte chyba cesnak. Ja sa mi nechce pretlačať, tak tam dáme taký. Mám radšej cesnakové. Pred poslednými haruľami som dostal chuť vyskúšať. Pridať si do toho nadrobno nakrájanú zelenú cibuľku. Takže toto sú harule s cibuľkou. Treba sebe vypiť a žiť. Samozrejme k haruliam acidofilné mliečko. Topka. Pomáha tráveniu.
Jedna na tento tanier a posledná, tá sa zje ešte teraz so zasirofilným mliečkom, čiže šup. No, vypneme plyn. Tak toto má vyzerať. No. Pecka. OK. Takže hádle. A s cibulkou budem asi urobiť. Dobre to je.